Dobrý podvečer, vážené dámy, vážení páni, vážení občania. Dovolujem si vás osloviť ako doterajšia starostka našej obce, chcem sa k vám prihovoriť, aj keď asi už všetko bolo povedané. Musím sa však, naozaj musím, poďakovať za záslužnú a obetavú prácu, ktorú v prospech obce urobili všetci doterajší poslanci. Dovolili sme si z obecného úradu odmeniť ich malými darčekmi za ich prácu počas obdobia 2010 až 2014. Ďalej by som chcela poďakovať takisto všetkým pracovníkom obecného úradu, pedagogickým i nepedagogickým pracovníkom základnej školy, materskej školy aj školskej stravovne, seniorom z miestnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska, ako i ostatným občanom, ktorí pristali k zveľadeniu našej obce za ostatné 4 roky. Ďakujem. Ďakujem ako starostka a ďakujem ako človek. Ďakujem za pozitívne slová i negatívne ohlasy. Dospela som k názoru, že život a ľudia sú jedineční. A taká je i životná či pracovná stránka každého z nás. Vziať si poučenie z vývoja by malo byť samozrejmé. A preto život i práca ide ďalej, rodina a pár priateľov zostáva a svet, ten sa nezastaví. Dokázali sme toho dosť a verím, že v tomto smere bude naša obec pokračovať ďalej. Želám novému vedeniu obce veľa chutí, síl a elánu pracovať. Želám dobré nápady, úspešnú realizáciu a mnoho splnených prianí občanov obce Dolný Lopašov. A teraz mi dovolte otvoriť toto slávnostné, ustanovujúce zasadnutie obecného zastupiteľstva v Dolnom Lopašove. Podľa programu má nasledovať informácia predsedu miestnej volebnej komisie o výsledkoch volieb do obecného zastupiteľstva a o výsledku voľby starostu. Prosím predsedničku volebnej komisie, aby prečítala výsledky. Výsledky volieb do orgánov samosprávy obci 15. novembra 2014 v obci Dolný Lopašov. Počet oprávnených voličov 813. Počet zúčastnených voličov 553. Percentuálny výpočet 68,02%. V obci Dolný Lopašov voľby na starostu obce Dolný Lopašov vyhral pán Jozef Petušík s počtom hlasov 382. Druhé miesto pani Hana Madrová s počtom hlasov 164. Za poslancov do obecného zastupiteľstva v obci Dolný Lopašov boli zvolení títo poslanci. Pán Jakub Tomiš, počet hlasov 415. Pani Mária Jurkasová s počtom hlasov 387. Pán Marek Fabián s počtom hlasov 323. Pani Dagmar Piešťanská s počtom hlasov 277. Pán Jozef Mnešický s počtom hlasov 233. Pán Milan Máčalka s počtom hlasov 200. Pán Jaroslav Hornák s počtom hlasov 175. Ako náhradníci boli zvolení pán Rastislav Mikuš, počet hlasov 164, pán Jozef Zima, počet hlasov 153, pán Miroslav Vejzer, počet hlasov 93. Ďakujem predsedničke volebnej komisie za oznámenie výsledkov na voľby starostu a na voľby poslancov do obecného zastupiteľstva. Nasleduje zloženie sľubu a odovzdanie insignií novozvolenému starostovi obce. Poprosím, aby bol prečítaný sľub starostu.
Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce a Slovenskej republiky, Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecne právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie starostu uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Týmto novozvolený starosta splnil všetky právne predpoklady na to, aby sa stal starostom obce Dolný Lopašov a aby sa ujal vedenia aj tejto schôdze, aj obce. Dobrý večer, takže budeme pokračovať v programe. Teraz bude nasledovať zloženie sľubu poslancov obecného zastupiteľstva. Poprosím. Sľub sa skladá tým spôsobom, že nikto nič nehovorí, iba po prečítaní tohto sľubu každý poslanec po jednom podpíše sľub a tým vlastne zložil. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva sa budem riadiť a budem uplatňovať podľa svojho svedomia, najlepšieho svedomia. Pardon, je to tu nejak zmetočné. A pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho svedomia a vedomia. Nech sa páči, páni poslanci. Pán Marek Fabián. Marek Fabián, Mária Jurkasová. Jaroslav Hornák. Milan Máčalka. Jozef Nešický.
Piešťanská. Jakub Tomiš. A ja by som chcel poďakovať pani starostke, pani Madrovej za teraz vykonanú prácu a dúfam, že budeme pokračovať na základe rozhodnutia obecného zastupiteľstva v tom, čo začali a vlastne pokračovali. Teraz by malo bude nasledovať návrh programu, ktorým sa bude riadiť dnešné obecné zastupiteľstvo. Tak je to poprvé určenie overovateľov a zapisovateľa zápisnice, voľba mandátovej a návrhovej volebnej komisie, overenie zloženia sľubu a správa mandátovej komisie, príhovor novozvoleného starostu, poverenie poslanca obecného zastupiteľstva, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť zasadnutia obecného zastupiteľstva, plat starostu, rozpočet na rok 2015 a stanovisko hlavného kontrolóra. Potom to bude diskusia, rôzne, záver. Prosím, kto je za tento program? Ešte by tu malo byť, nie je to v poznámke, malo by tu byť, ešte dáme to za 7. Zriadenie komisie na ochranu verejného zájmu. Denisobášov, menasobášiacich. O tom by malo byť. Rôzne diskusia, záver. Rozpočet som hovoril. Takže ešte raz to prečítam. No. Dobre, návrhová komisia, alebo sme museli korekcie urobiť, návrhová komisia to dá v zmysle pozvánky tejto na schválenie a na hlasovanie. Takže poslancov by som poprosil, aby zahlasovali za tento návrh. Kto je za? Zdržal sa niekto hlasovania? Je niekto proti? Nikto. Takže teraz nasleduje voľba mandátovej a návrhovej komisie. Do mandátovej komisie sú navrhnutí pani Dagmar Piešťanská, Milan Máčalka, Jozef Mnešický. Má niekto ešte iný návrh? Nemá, takže dám zahlasovať. Kto je za to, aby členovia mandátovej komisie boli pani Dagmar Piešťanská, Milan Máčalka, Jozef Mnešický? Prosím, hlasujte. Budete aj vy, lebo vy hlasujete za každý druhého. Ďakujem. Navrhnutí členovia návrhovej komisie: pán Marek Fabián, Mária Jurkasová, Jaroslav Hornák. Má niekto iný návrh? Tak keďže nie, takže dávam hlasovať. Kto je za, aby pán Marek Fabián, Mária Jurkasová, Jaroslav Hornák boli členovia návrhovej komisie?
Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Je niekto proti? Nikto. Takže odhlasovali sme zloženie pracovných komisí. Po tretie je voľba po tretie je tu overenie zloženia sľubu a správa mandátovej komisie. Poprosil by som pani Dagmar Piešťanskú, predsedničku mandátovej komisie, aby overila výsledky volieb. Mandátová komisia overila výsledky volieb a konštatuje, že všetci novozvolení poslanci zložili sľub bez výhrad a týmto sa stávajú poslancami na obdobie rokov 2014-2018. Mandátová komisia overila taktiež zvolenie pána starostu a týmto sa stáva na obdobie rokov 2014-2018 starostom obce Dolný Lopašov. Aj my poslanci. Teraz nasleduje bod príhovor novozvoleného starostu, takže v prvom rade by som vám všetkým chcel srdečne poďakovať, že ste sa zúčastnili aj dnešného zasadnutia a hlavne, že ste sa zúčastnili volieb do orgánov samosprávy. To znamená, že vám nie je ľahostajné, ako sa dejú veci verejné a že teda budete naďalej sledovať aj prácu a dávať podnety na prácu obecného zastupiteľstva, ako by sme mali ďalej pokračovať. Dovolte mi, aby som trošku zaspomínal a vrátil sa do minulosti. Takže pred niekoľkými rokmi, bolo to v roku 1990, sme na prvom po zlomovom období dali nejaké vízie, ako by sa mala obec ďalej rozvíjať a ako by mala pokračovať. Ako najvážnejšie boli výstavba vodovodu, plynofikácia obce, potom zriadenie alebo respektíve skrašľovanie obce, vyriešenie problému likvidácie odpadov a nemenej to bola aj kanalizácia obce Dolný Lopašov. Viete, že mnohé z tohto sa nám podarilo realizovať, niektoré nie a jedno z tých najvážnejších je, že sa zatiaľ neuskutočnila výstavba kanalizácie, čo bolo samozrejme spojené s tým, že nebolo dostatok finančných prostriedkov a obec čakala na možné finančné nejaké dotácie. Bol naplánovaný tzv. Rozvoj obce, pretože v uplynulom období obec Dolný Lopašov bola ako zániková obec. Toto obec Dolný Lopašov vyriešila tým, že sa podarilo, respektíve za spolupráci s obecným zastupiteľstvom sme rozšírili intravilán obce a dúfam, že v nasledujúcom období, tak ako to bolo v predvolebných sľuboch aj odo mňa, aj pani starostky povedané, že umožníme mladým občanom výstavbu bývania, respektíve nájomných bytov alebo rodinnej výstavby v lokalite od ihriska smerom k poľnohospodárskemu družstvu. Je potrebné, aby som ešte zdôraznil, že v budúcom volebnom období v spolupráci s obecným zastupiteľstvom budeme využívať v plnej miere eurofondy, ktoré budú vyhlasované z rôznych ministerstiev. Napríklad to bude program rozvoja vidieka, ktoré je pripravovaný ministerstvom pôdohospodárstva. Ďalej to bude program LEADER, ktorý je určený tiež pre obce, menšie obce, ako sú členské obce mikroregión nad Holeškou. Ďalším z programov bude kvalita životného prostredia a tuto by som chcel pozornosť upriamiť hlavne na tento, pretože tam bude jediná možnosť, ako bude môcť obec čerpať finančné prostriedky z eurofondov a tam bude možnosť výstavby kanalizácie v našej obci. Mám tu ešte takú poznámku, to je
Čo by som želal našej obci? Želal by som našej obci a vám, občania Dolného Lopašova, keďže je predvianočné obdobie a budeme si všetci želať pokoj a pohodu, tak prajem všetkým pohodu, prajem pohodu pracovníkom obecného úradu, prajem pohodu všetkým občanom. Ďalej si želám, aby naďalej bola dobrá spolupráca medzi občanmi, medzi obecným zastupiteľstvom a vedením obecného úradu. Je potrebné, aby nastala alebo bola uplatňovaná dôvera, ktorú ste vy nám vo voľbách dali. Dôvera v obecné zastupiteľstvo a dôvera aj občanov medzi sebou. Prajem poslancom obecného zastupiteľstva, aby na obecné zastupiteľstvo chodili s radosťou, že niečo tvorivé a prospešné vykonajú pre obec a na uľahčenie života občanov. Prajal by som si, ako som to viackrát v minulosti naznačil a spomenul na rôznych zasadnutiach, a aj v písomnej forme, aby občania Dolného Lopašova prebudzovali v sebe aj u svojich detí úctu k prírode. Pretože životné prostredie je to najdôležitejšie a najpotrebnejšie, čo potrebujeme pre ďalší rozvoj. Mrzí ma jedna záležitosť, ktorú teda chcem spomenúť, že nastávajúce volebné obdobie obecné zastupiteľstvo a ja bohužiaľ budeme musieť začať veľmi nepopulárne, a to, že sa budeme musieť zúčastňovať súdnych konaní, ktoré sa bohužiaľ stali v spolupráci s niektorými firmami, ktoré, ako vieme všetci, nasľubujú a nedodržiavajú zmluvy. Takže naďalej budem spolupracovať s pani starostkou, ktorú určite budú prizývať a budem potrebovať, aby sme spoločnými silami vyriešili niektoré záležitosti. Na záver môjho príhovoru by som chcel poďakovať ešte raz pani starostke, že v jej volebnom období pokračovala v prácach, ktoré sme započali, ako bolo napríklad dokončenie chodníkov na cintoríne, dokončenie opravy múra na cintoríne, ktoré sme sa snažili aj my urobiť, že sa nám nepodarilo zohnať na to finančné prostriedky. Ešte raz vám ďakujem a prajem príjemné sedenie a pri pokračovaní tejto schôdze. Ďalším programom je poverenie poslanca obecného zastupiteľstva, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť obecné zastupiteľstvo. Tak jedným z týchto poslancov, ktorí budú zvolávať a viesť počas neprítomnosti starostu alebo dlhodobej neprítomnosti starostu, je zo zákona zástupca starostu, ktorého si zvolíme na prvom pracovnom zasadnutí, ktoré sa bude konať začiatkom januára. A ďalším z tých poverených poslancov navrhujem, aby sa ním stal pán Marek Fabián, ovšem ak teda bude súhlasiť. Súhlasím. Tak o tomto by sme mali dať zahlasovať, takže prosím poslancov, aby, ak nemajú nejaké výhrady, aby zahlasovali za pána Mareka Fabiána ako poslanca, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť zasadnutie obecného zastupiteľstva. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Nikto. Ďalším z bodov je plat starostu. Neviem, to by mala predložiť asi ekonomka. Alebo ja ešte na ozrejmenie by som teda povedal, že z čoho sa skladá plat starostu.
plat starostu je určený vyhlásením štatistického úradu, ktorý je v marcu nasledujúceho roku a je to priemerný zárobok pracovníka národného hospodárstva za predchádzajúci rok a závisí od počtu obyvateľov. Takže vynásobí sa koeficientom, ktorý je stanovený v zákone podľa počtu obyvateľov. Teda naša obec má počet obyvateľov do 1000, takže ten koeficient je krát 1,65. Takže priznám sa, ja neviem, aký je ten... 1360 eur. Takže je to 1360 eur. Je ten priemerný zárobok krát koeficient 1,63. Áno, to je plat, o ktorom sa hovorí v zákone, respektíve to je minimálna mzda. Teda minimálny plat nie je minimálna mzda. A myslím si, že nesledoval som zákony, ako sa diali, že toto malo byť aj, myslím si, že predmetom niektorého zasadnutia pred voľbami, kde obec určila počet poslancov, a úväzok starostu. Takže to určite bolo. Takže takto. Neviem, akú procedúru to mám mať jednoducho tak. Navrhujete si byť minimálny alebo nejaký zvýšený, alebo o čom budeme? No ja si nemôžem predložiť ekonomka, alebo... Dobre, ako predseda návrhovej komisie navrhujem, aby sme... Ja môžem takto, že môžem ešte takto povedať. Je to chúlostivá vec, samozrejme kvôli platu nikto nejde na úrad, ale teda neviem, ani som sa nezaujímala, aký mala plat pani starostka, takže stačí mi taký plat, ako mala pani starostka. Neviem ani, aké je to číslo, ani koľko to je, či je to menej, alebo koľko to je, takže neviem. Ak môžete zaujať k tomu stanovisko. Navrhujem, aby sme schválili plat starostu na minimálnej úrovni. Až sa nemýlim, tak je to 1360 eur mesačne. A navrhujem, aby každé zvýšenie platu bolo podmienené splnením kritérií, ktoré si do budúceho zasadnutia určíme, aby jednak aj starosta vedel, za akých podmienok môže mať zvýšený plat a aby to bolo aj voči občanom fér. To znamená, aby aj občania vedeli, že ak má starosta vyšší plat, to znamená čerpá viac prostriedkov z rozpočtu, takže to je za to, že splnil nejaké ciele, ku ktorých splneniu sa podujal. Kto je za tento návrh? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Ďalším bodom by mal byť rozpočet na rok 2015 a stanovisko hlavného kontrolóra. K tomu by som dodal takú jednu vec, že my sme sa stretli na obecnom úrade, 6 poslanci, a mali sme návrh rozpočtu k nahliadnutiu. Podrobne sme ho rozobrali bod po bode. Jediný, kto sa nemohol, aby som neklamal, nemohol sa zúčastniť Jakub Tomiš, pretože on študuje v zahraničí a nemôže si dovoliť 2 pondelky chýbať, takže, ale on ten rozpočet samozrejme mal a prediskutoval ho. Ten rozpočet je urobený tak, aby obec v pohode prežila všetky záležitosti, ktoré prináša bežný život, a rozpočet je ešte, poviem, živý. K rozpočtu je možné vrátiť sa kedykoľvek, ak to bude potrebné. Rozpočet sa môže kedykoľvek upraviť.
život prináša rôzne veci, rôzne záležitosti, rôzne, nechcem to privolať, ale rôzne tragédie a nešťastia, takže verím tomu, že to nebude, ale takže ho môžeme upraviť. Ja by som na úvod poprosil pani hlavnú kontrolórku, pretože ona sa tiež zúčastnila toho, ona sa zúčastnila aj spracovania rozpočtu a má určite k tomu čo povedať. Takže by som poprosil pani kontrolórku. Ja som vypracovala stanovisko rozpočtu, ale poslanci, ak niečo k tomu majú ešte, tak môžu povedať, aby som im zodpovedala. Jak nie, tak Moniku som poprosila, nech to prečíta, lebo ja vám na to. No, Anka je aj po operácii a aj teda po zákroku a aj teda ospravedlňujem sa, poprosím Moniku, nech to prečíta. Môžem sedieť? Stanovisko kontrolóra obce Dolný Lopašov k návrhu programového rozpočtu obce Dolný Lopašov na rok 2015 a viacročného programového rozpočtu obce Dolný Lopašov na roky 2016 až 2017. Stanovisko bolo spracované na základe predloženého návrhu, ktorý bol vypracovaný v súlade s paragrafom 9 zákona číslo 583 z roku 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov a zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Programový rozpočet je systém založený na plánovaní úloh a aktivít subjektov samosprávy v nadväznosti na ich priority a alokovanie disponibilných rozpočtových zdrojov do programov s dôrazom na výsledky a efektívnosť vynakladania rozpočtových prostriedkov. Inými slovami, programový rozpočet je systém plánovania, rozpočtovania a hodnotenia, ktorý kladie dôraz na vzťah medzi verejnými rozpočtovými zdrojmi, rozpočet samosprávy a očakávanými, čiže plánovanými výstupmi a výsledkami realizovaných činností, ktoré sú financované z rozpočtu subjektu samosprávy. Návrh programového rozpočtu obce Dolný Lopašov na rok 2015 je zostavený ako vyrovnaný. Príjmová časť programového rozpočtu obce Dolný Lopašov je v objeme 434 093 eur, čo je predpokladaný väčší príjem o 1756 eur oproti celkovým rozpočtovým príjmom v roku 2014. Výdavková časť programového rozpočtu obce Dolný Lopašov je rozpracovaná do 11 programov, ktoré sa ďalej členia na podprogramy, zahrňujúce zámery a ciele. Každý program obsahuje merateľné ukazovatele. Navrhnuté čerpanie výdavkov podľa rozpočtovej klasifikácie je možné hodnotiť ako priemerné k celkovému očakávanému vývoju na strane príjmov navrhnutého rozpočtu. Programový rozpočet obce Dolný Lopašov na roky 2016 až 2017 je len orientačný a nie je záväzný. Návrh programového rozpočtu obce Dolný Lopašov na rok 2015 a na roky 2016 až 2017 bol verejne prístupný spôsobom obvyklým, ako úradná tabuľa, v zákonom stanovenej lehote, to je viac ako 15 dní pred jeho schválením, v súlade s paragrafom 9 odstavec 2 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Na základe uvedených skutočností doporučujem obecnému zastupiteľstvu obce Dolný Lopašov predložený návrh programového rozpočtu obce Dolný Lopašov na rok 2015 schváliť a návrh viacročného programového rozpočtu obce Dolný Lopašov na roky 2016 až 2017
vziať na vedomie. Kontrolór obce Anna Zimová. Ďakujem pani kontrolórke, respektíve Monike, za prečítanie názoru. Takto my sme, ako som spomenul, že sme sa k tomu rozpočtu stretli, pani kontrolórka dala teda svoj návrh, ale po dohode s poslancami obecného zastupiteľstva by som dal tento rozpočet schváliť s tým, že kedykoľvek sa k nemu podľa potreby môžeme vrátiť a upraviť ho. Takže pýtam sa poslancov, či majú iný návrh, alebo nemajú. A keď nemajú, tak potom by som dal hlasovať, kto je za to, aby rozpočet na rok 2015 bol schválený tak, ako sme ho prerokovali na obecnom úrade minulý týždeň. Ďakujem. Zdržal sa niekto hlasovania? Je niekto proti? Nikto. V programe zvyčajne bývajú ešte viaceré body. Dohodli sme sa, že tie body potrebujú značnú prípravu, takže ich budeme riešiť na riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva, ale jeden z tých bodov, ktorý je nevyhnutný, aby bol na dnešnom prvom zasadnutí, je schválenie sobášiacich a sobášne dni. Takže zase sobášiaci zo zákona je starosta obce a zástupca starostu, ale je potrebné, môže sa všeličo stať, aby bol navrhnutý ešte jeden. Takže po dohode s pánom Marekom Fabiánom, lebo teda sobášenie je akt vážny, tak súhlasil, že môže byť tým sobášiacím v prípade neprítomnosti dvoch, alebo po dohode vzájomnej bude tretí sobášiaci on. A po druhé musia byť schválené aj sobášne dni. Takže sobášny deň a ešte aj miesto. Takže miesto je jasné, sobášna miestnosť, to je tu v kultúrnom dome. Sobášny deň navrhujem v sobotu, lebo v minulosti boli občania, ktorí sa chceli sobášiť v stredu. Takže sobota bude sobášny deň a sobášiaci tretí teda navrhujem, aby bol Marek Fabián, ak s tým bude súhlasiť. Súhlasím. Takže dávam hlasovať za všetky tri záležitosti. Ale druhý je zástupca starostu. Ja navrhujem, aby sme dnes schválili. Prosím? Nie. Nie, Marek Fabián nie je zástupca starostu, nie. Zástupca starostu bude navrhnutý a volený na prvom riadnom zasadnutí. Marek Fabián požiadal o slovo, takže... Navrhujem, aby sme teraz schválili dvoch sobášiacich, bez ohľadu na to, či je ním aj zástupca starostu, a na ďalšom zasadnutí obecného zastupiteľstva, keď už bude známy zástupca starostu, tak spravíme nové uznesenie, kde sa namiesto toho prípadného druhého stane sobášiacím zástupca starostu. No, aby ste tomu rozumeli, teda Čiže dvoch máme a tretí. dvoch máme a tretí zo zákona bude zástupca starostu. Zástupca starostu, ako Marek naznačil, môže byť aj on, ale my sme už sa bavili, že koho navrhnem, takže ak bude súhlasiť poslanec, ktorého som odhodlaný, alebo mám na to právo navrhnúť, ak príjme moju ponuku, tak bude to on a zároveň sa stane aj sobášiacim. Samozrejme, že to dáme do poriadku aj v písomnej forme. To znamená, že bude o tom uznesení obecného zastupiteľstva. Čiže mali by sme mať dvoch sobášiacich. Tak Starosta, starosta, zástupca starostu a tretí. A keď budeš ty zástupca starostu, tak zvolíme na budúce ďalšie. No. Čiže teraz len jedna. Áno, teraz zvolíme
teraz zvolíme... Tak hádá, nebudeme všetci chorí, aby to bola nesúbaž. Nie, Takže beriem späť ten návrh. Takže tak, ako som hovoril, že zo zákona je starosta a zástupca a tretí je pán Fabián. Je možné, že zástupca starostu bude Marek Fabián. Ak bude on, tak to urobíme riadnym spôsobom. To znamená, že bude o tom uznesenie obecného zastupiteľstva a všetci sa dozviete, ktorí traja budú sobášiaci. Takže dám zahlasovať za tie 3 záležitosti. Miesto, deň a tretí sobášiaci. Marek Fabián s jeho súhlasom. Takže kto je za, nezdvihne ruku. Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Je nikto proti? Nikto. Ďalšia komisia, ktorá musí byť zriadená, je komisia na ochranu verejného záujmu. Aby ste vedeli, čo to je to komisia, ktorá respektíve do 31. marca musí starosta obce, v našom prípade, v iných mestách sú to aj poslanci obecného zastupiteľstva, neviem, či to zostalo, a je to aj u nás, musia podať svoje majetkové priznanie na obec a táto komisia preskúma to majetkové priznanie. A zároveň teda urobí nejaký zápis a je archivovaný na obecnom úrade. Takže na toto je tá komisia. A zákon hovorí o tom, že členom tejto komisie musia byť zástupcovia všetkých politických strán, ktorí sú v obecnom zastupiteľstve, a zástupca nezávislých. Takže v našej obci boli kandidáti za Smer a nezávislí. To znamená, že jeden zo Smeru bude členom tejto komisie a jeden za nezávislých, avšak komisia musí mať najmenej 3 členov a ten tretí člen sa volí, ak sú len 2, ako v našom prípade, takým kľúčom, že poslanci tej politickej skupiny, ktorí majú najviac poslancov, majú právo na 2. To znamená, ešte jedno. Poslanec za tú politickú stranu, ktorá má najviac hlasov v obecnom zastupiteľstve. Keďže my máme len jednu politickú stranu, tak je to Smer. Smer? A ja som nepovedal, že je to Smer. Ešte nie, nestihol ste. Trošku iný kľúčov som prišli. No, takže Smer bude mať 2 po vzájomnej dohode a nezávislí si takisto zo svojho okruhu zvolia 1, takže to bude 3. Takže dávam na zváženie. Odporučil by som, aby to neboli stále tí istí, aby všetky dôležité veci mali na krku. Z praktických dôvodov. Tak ja by som za nezávislých navrhoval pani Jurkasovú, ak s tým súhlasí. Dobre, a za Smer 2 poprosím. Pani Piešťanskú, ja navrhujem. Takže Dagmar Piešťanská je, a ešte jeden. Milanko. Pán Horná. Pán Hornák. Tak Jaroslav Hornák. Takže by som dal hlasovať, ak súhlasia teda. Nemali žiadne výhrady, takže kto je za to, aby členom komisie na ochranu verejného záujmu bola pani Dagmar Piešťanská, Jaroslav Hornák a pani Mária Jurkasová, nech zdvihne ruku. Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Je niekto proti? Nikto. No. Ja odporúčam na prvom zastupiteľstve sa dohodnúť, kto bude predsedom.
Myslím, že predsedu komisie volí obecné zastupiteľstvo, tak by sme to mali zvoliť my. No. Takže navrhujem pani Jurkasovú. Je nejaký iný návrh? Tak sa dohodli dobre, pretože ona je jedna a bude predsedkyňa komisie, bude mať 1,5 hlasu a dvaja. Takže dávam hlasovať. Kto je za to, aby predsedkyňou komisie bola pani Jurkasová? Ďalším bodom je rôzne. Má volať do bodu rôzne. Dobrý večer, ja by som chcel iba povedať jednu takú milú vec, ktorá sa stala. Ešte v minulom volebnom období, keď bola pani starostkou, teda pani Madrová starostkou, tak prihlásila obec do súťaže Rady mládeže Trnavského kraja, kde prihlásila do súťaže o obec s najlepším vzťahom k mládeži v Trnavskom kraji a stalo sa to, že Don Lopašov to vyhral včera na odovzdávaní, čiže sme dostali takúto plaketu a Don Lopašov je obcov s najpriateľskejším vzťahom k mládeži do 1000 obyvateľov v Trnavskom kraji. Takže ja aj ďakujem za to, že to prihlásila, lebo ja som o tom ani nevedela. Teraz je aj potrebné povedať, že oni si to ozaj zaslúžili a zase Jakub, ten viete, že pripravil akciu LDL, Lepší Dolný Lopašov, s viacerými, teda nie len on, samozrejme by neukázal sám, ale bola to asi jeho myšlienka, viacero mladých ľudí sa zapojilo a urobili nádherné akcie v Dolnom Lopašove, takže vďaka mladým, že túto akciu vôbec urobili a toto je ocenenie ich práce. Mám taký dojem, že to je hlavne z dôvodov takýchto. Ak nie, tak ak sa mýlim, tak prepáčte, ale myslím si, že to je ich zásluha. Aj pani starostky, že prihlásila samozrejme. Marek Fabian má do rôzneho. Ja mám do rôzneho v zmysle paragrafu 25 odsek 4 písmeno A zákona o obecnom zriadení predkladám starostovi obce tento návrh. Poprvé, navrhujem podľa uznesení schválených na zasadnutiach obecného zastupiteľstva číslo 6 zo dňa 14.11.2014 a číslo 7 zo dňa 27. novembra 2014 nekonať a ak už bolo v konaní začaté, tak nepokračovať. Po druhé, navrhujem preskúmať oprávnenosť nároku na dovolenku pani starostky, uvedený v návrhu zápisnice zo zasadnutia obecného zastupiteľstva dňa 27.11. v počte 24 dní. Odôvodnenie k prvému bodu. Podľa návrhu zápisnice obecného zastupiteľstva konaného dňa 14.11. schválilo obecné zastupiteľstvo starostke odmenu. Dňa 7.12. som e-mailom kontaktoval úradujúcu pani starostku a obecný úrad s tým, že sa nazdávam, že návrh zápisnice zo zasadnutia, ktorý bol zverejnený na webovej stránke obce, je buď v rozpore so zákonom o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest, alebo v rozpore s tým, o čom sa hlasovalo. Zákon totiž neumožňuje udeliť starostovi odmenu. Zákon umožňuje v zmysle paragrafu 4 odsek 2 zvýšiť plat starostu v maximálnej miere o 70%. Ak sa však skutočne hlasovalo o zvýšení platu starostu podľa paragrafu 4 odsek 2, navrhol som zápisnicu opraviť v tom zmysle, že ide o zvýšenie platu starostu a doplniť do zápisnice, tak ako to požaduje paragraf 4 odsek 9 zákona, plat starostu v presnej výške stanovenej v eurách. Rovnako som upozornil na to, že zo znenia uznesenia, citujem, obecné zastupiteľstvo v Dolnom Lopašove schvaľuje odmenu starostu vo výške 58% k stanovenému platu starostu 2 po sebe idúce mesiace, koniec citátu.
A nie je zrejme, či má ísť o 58% k minimálnemu zákonnému platu starostu, alebo o 58% k súčasnému platu. A teda, či nie je prekročený maximálny možný plat podľa paragrafu 4 odsek 2. Táto nejasnosť by nenastala, ak by zápisnica obsahovala presnú výšku platu v eurách, ako to vyžaduje paragraf 4 odsek 9 zákona. Dňa 8.12. tohto roku mi pani starostka e-mailom odpovedala, že zápisnica ešte nie je podpísaná, teda je to návrh. V rovnaký deň bol na webovej stránke obce zverejnený návrh zápisnice číslo 7 zo zasadnutia obecného zastupiteľstva zo dňa 27.11. Dňa 9.12. som pani starostku obecný úrad upozornil na znenie paragrafov 12 a 13 zákona o obecnom zriadení a na rokovací poriadok obecného zastupiteľstva. Podľa paragrafu 12 odsek 11 zákona o obecnom zriadení, citujem, nariadenie a uznesenie obecného zastupiteľstva podpisuje starosta najneskôr do 10 dní od ich schválenia obecným zastupiteľstvom. Podľa paragrafu 13 odsek 6 zákona o obecnom zriadení, citujem, starosta môže pozastaviť výkon uznesenia obecného zastupiteľstva, ak sa domnieva, že odporuje zákonu alebo je pre obec zjavne nevýhodné, tak, že ho nepodpíše. V lehote podľa paragrafu 12 odsek 11, to je do 10 dní. Ten paragraf potom pokračuje, to v tomto momente nie je dôležité. Podľa paragrafu 13 odsek 8 zákona o obecnom zriadení, citujem, ak bol výkon uznesenia obecného zastupiteľstva podľa odseku 6 pozastavený, môže obecné zastupiteľstvo toto uznesenie 3/5 väčšinou hlasov všetkých poslancov potvrdiť. Ak obecné zastupiteľstvo uznesenie nepotvrdí do 2 mesiacov, odkedy bolo schválené, uznesenie stráca platnosť. Výkon potvrdeného uznesenia starosta nemôže pozastaviť. Podľa paragrafu 9 odsek 5 nášho rokovacieho poriadku, citujem, nariadenie a uznesenie obecného zastupiteľstva podpisuje starosta najneskôr do 10 dní od ich schválenia obecným zastupiteľstvom po vyhotovení zápisnice. Ak teda podľa rokovacieho poriadku podpisuje starosta uznesenia po vyhotovení zápisnice a ak zápisnica do 10 dní nebola vyhotovená, logicky z toho vyplýva, že ani uznesenia nemohli byť do 10 dní podpísané. 10-dňová lehota na podpísanie uznesenia obecného zastupiteľstva zo zasadnutia číslo 6 uplynula 24.11. a pre uznesenia zo zasadnutia číslo 7 uplynula dňa 7.12. Na základe znenia zákona mám za to, že ak uznesenia, nie však nariadenia, zo zasadnutí obecného zastupiteľstva konaných v dňoch 14.11. a 27.11. neboli starostkou podpísané v termíne do 10 dní od ich schválenia, ich výkon sa automaticky zo zákona pozastavil, to jest nemožno podľa týchto uznesení konať. Obecné zastupiteľstvo ich môže do 2 mesiacov opätovne schváliť, ak za ne zahlasuje v našich podmienkach Dolného Lopašova 5 poslancov obecného zastupiteľstva. Z tohto dôvodu som s dostatočným predstihom dňa 10.12. upozornil poslancov predchádzajúceho obecného zastupiteľstva zvolených v minulom období, aby, ak chcú tieto uznesenia potvrdiť, mohli konať a 3/5 väčšinou všetkých poslancov ich potvrdiť. Podľa môjho vedomia tak nespravili. Touto ustanovujúcou schôdzou na toto naše nové obecné zastupiteľstvo prechádza aj oprávnenie predmetné uznesenia potvrdiť alebo nepotvrdiť, pričom konať podľa nich možno až vtedy a len vtedy, ak ich obecné zastupiteľstvo potvrdí do 14.1.2015 v prípade uznesení zo 14.11. respektíve do 27.1.2015 v prípade uznesení z 27.11. Toľko k bodu 1. K bodu 2. Podľa paragrafu 2 odsek 2 zákona číslo 253/94, citujem, starostovi počas výkonu funkcie patrí dovolenka na zotavenie. Na jej účely sa primerane použije osobitný predpis. Koniec citátu. Týmto osobitným predpisom je zákonník práce. Podľa paragrafu 101 zákonníka práce, citujem, zamestnanec, ktorý počas nepretržitého trvania pracovného pomeru k tomu istému zamestnávateľovi vykonával u neho prácu aspoň 60 dní v kalendárnom roku, má nárok na dovolenku za kalendárny rok, prípadne na jeho pomernú časť,
ak pracovný pomer netrval nepretržite počas celého kalendárneho roka. Podľa paragrafu 102 zákonníka práce pomerná časť dovolenky je za každý celý kalendárny mesiac nepretržitého trvania toho istého pracovného pomeru 1/12 dovolenky za kalendárny rok. Keďže v období od 1.1. do 15.12. tohto roku odpracovala pani starostka obce celých 11 celých kalendárnych mesiacov. Na základe uznesenia zákonníka práce mám za to, že nárok na dovolenku za rok 2014 predstavuje 23 dní. Čiže nie 24 dní, ako je v zápisnici, ale je tam možné, že má ešte jeden deň dovolenky z predchádzajúceho roka. Takže toto dávam aj v elektronickej podobe, aj v písomnej podobe ako do zápisnice. Nedávam o tom hlasovať, pretože tam nie je o čom hlasovať, je to na základe znenia zákona. Ďakujem. Má ešte niekto do rôzneho? No ja mám otázku, Marek, ak si spomínal, že tam nie je súpad. Ako? Netreba, že je dostatočný povedať. Keďže sa to nahráva, takže mám hovoriť do mikrofónu. Marek, mám len otázku. Sám hovoríš, teda poukázal si na niektoré veci, dobre? Či už pochybenia, alebo niektoré veci, ktoré nie sú zodpovedané. To beriem, dobre? Nechám vysvetliť si fakty. Ale potom hovorí, že o tomto sa nehlasuje. Práve, že to by som chcel na to upozorniť. Sám si povedal, že pokiaľ neboli splnené určité zákonné nároky, tak zastupiteľstvo má schváliť, a tam si povedal do 14.1., či tie veci sú platné, alebo teda v akej výške. A touto cestou by som vás chcel poslancov, teda pokiaľ sú niektoré veci nedodržané, tak už povedzme, už na základe toho, čo si presne čítal, by bolo vhodné, aby ste v tomto prípade hlasovali a teda túto vec doriešili, keďže už my nemôžeme konať tejto veci. Ja to musím poopraviť, pretože obecné zastupiteľstvo nie je povinné trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov takéto veto prelomiť. Ak starosta vetuje nejaké uznesenie obecného zastupiteľstva, tak automaticky je jeho účinnosť pozastavená. A ak ho do 60 dní, do 2 mesiacov obecné zastupiteľstvo to veto neprelomí trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov, tak po 2 mesiacoch to uznesenie stráca účinnosť. To znamená, nemožno podľa neho konať ani po tom vete, ani po tých 60 dňoch. Dobre, otázka, ale je to vetované, lebo na to nie je zodpovedané momentálne. Samozrejme, že no, ja dávam návrh starostovi obce, ja mu nemôžem, ani obecné zastupiteľstvo mu nemôže ukladať nejaké veci, čo má spraviť. Takže ja navrhujem, ešte raz, navrhujem podľa uznesení schválených na zasadnutiach obecného zastupiteľstva 14. a 27. novembra, aby nekonal starosta, a ak už bolo začaté nejaké konanie podľa tých uznesení, tak aby v tom konaní sa nepokračovalo. Môžem ocitovať z tých uznesení, ktoré boli stiahnuté dňa 9.12. To znamená určite 10 dní po tom, ako boli schválené. Tam ide napríklad o doporučenie novému obecnému zastupiteľstvu prijať VSN-ko hazardných dráh, osloviť žiadateľov dotácií, potom, čo tu máme ešte ďalej. VSN-iek sa to netýka, pretože to sa týka len uznesení. Ide tam o uzatvorenie zmluvy o nájme nehnuteľností, odpustenie poplatku za komunálny odpad, odmenu starostu vo výške 58%. Ďalej v tom ďalšom schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 3, náhradu platu starostu obce za nevyčerpanú dovolenku za rok 2014 za 24 dní. Ale môžem mať otázku, lebo teraz mi ešte mi stále nie je jasné, dobre, teda nejaké veci si žiadal,
To, že niekde je niečo uverejnené, v tomto prípade si to našiel na webe, ale nevylučuje to, že tá zápisnica je alebo nie je podpísaná. Ja si myslím, na vyriešenie tohto problému a konkrétnej finálnej verzie by bolo potrebné, aby teda bývalá pani starostka zodpovedala na túto otázku, lebo možno pre ľudí to môže byť metúce a nakoniec už zistíme, teda dúfam teda, že pani starostka, bývalá pani starostka sa vyjadrí, aký je súčasný stav. Dobre? Keď môžem ešte, kým podáš mikrofón. Ak mi pani starostka 9. decembra, čo bolo 10 dní po jednom aj 10 dní po druhom termíne, keď sa konalo obecné zastupiteľstvo, potvrdila, že ide o návrh, to znamená návrh, ešte nie je podpísané uznesenie. Ak podľa rokovacieho poriadku starosta podpisuje uznesenia po vypracovaní zápisnice. Čiže ak nebola zápisnica, nemohlo byť podpísané uznesenie, to znamená, že ak tam ešte stále nie sú podpísané uznesenia v rámci zápisnice, tak sa nazdávam, že nie sú účinné. Ale ja dávam návrh starostovi, aby nekonal. To, čo bude konať alebo nebude konať starosta, to je na jeho uváženie, ja mu to nemôžem nakázať. Ja by som k tomu vysvetlila len toľko, že zápisnica bola zapísaná podľa diktafónu, podľa zvukovej nahrávky, ktorú sme mali k dispozícii. Bola tam jedna chyba zapisovateľky, ktorá v jednom prípade naozaj napísala počiatočnú verziu, pričom konečná verzia, týka sa to odmien, bola úplne inom zmysle napísaná, takže tu sme opravili na internete aj písomne, ako sa dalo. A tú verziu som už potom podpísala. Takže podpísaná zápisnica je a ja nevidím dôvod, prečo by to nemalo byť platné. Ja len nerozumiem, ako ste mohli nájdem si dátum, dokedy to malo byť. Ako ste mohli do 24.11. podpísať tú zápisnicu, ak ste mi ešte 9. decembra povedali, že to je len návrh. Nerozumiem dosť dobre tomu. Neviem, či toto je pre občanov úplne zaujímavá téma. Ja som si povedal iba jednu vec. Aby ste rozumeli celej tejto veci, na poslednom zastupiteľstve bol na návrh predsedu finančnej komisie bola navrhnutá odmena pre starostku vo výške mesačného platu, keďže upozornila nás na to, že tá odmena nemôže byť v tomto zmysle, tak sme to dali do dvoch mesačných platov po 58%. Ako zvýšenie základného platu. Toto je celá podstata. Chceli sme dobrej vôli oceniť jej doterajšiu prácu. Myslím si, že doteraz počas tých 4 rokov nedostala žiadnu odmenu a myslím si, že pre túto obec určite urobila aj veľa vecí dobrých. Takže toto je celé. Samozrejme, ak toto nie je právne v poriadku, tak to Marek predostrel. Tak ja by som chcel iba vyzvať obecné zastupiteľstvo nové, aby zvážilo všetky tieto fakty a ak môže, aby rozhodlo vo svojej najlepšej vôli. Ide iba o peniaze, o nič iné nejde. Takže prosím vás... Ja keď môžem k tomu povedať... My nie sme takto, mohli to urobiť starí, v poriadku. Ja nie som právnik. Ja som neviem posúdiť to, keď to Marek predostrel, či to je úplne právne v poriadku, alebo nie. Ak sme pochybili teda, dobre, tak sme pochybili, ale... Ale oni sme pani starostke to odsúhlasili a chceli jej zvýšiť. Ale prečo to neurobili? Nie sme právnici, dobre, v poriadku, ja sa tu netajím, ale hovorím, že ide iba o peniaze, o nič iné nejde. No, žiaľ, situácia je taká, že opakujem, ja som dňa 10.12. napísal 4 poslancom súčasného obecného zastupiteľstva, na ktorých som mal kontakt, že je tu takáto vec. To znamená, 3 poslanci sú predchádzajúceho obecného zastupiteľstva mohli požiadať o zvolanie zasadnutia a to zasadnutie sa do 3 dní, to znamená pokojne ešte
11, 12, 13., 14. alebo 15., to znamená ešte dnes pred touto ustanovujúcou schôdzou mohlo konať. Ja som ich na to upozornil, že sa nazdávam, že tieto uznesenia nie sú účinné. To, že oni nekonali, znamená, že tieto pozastavené uznesenia prešli na nás. Čiže nie je pravda, že by ste neboli upozornení a že proste, že ste nevedeli. My sme to opravili sme to, je to podpísané. Ešte tam. Neviem, či to je podpísané, ja len hovorím, že dávam návrh starostu. Veď práve možno, že sa tu bavíme o nejaké veci, preto možno nie všetky, poviem, veci, ktoré sú tu povedané, sú v realite tak, respektíve teda už sú. Marek, ešte teraz, ak dovolíš, pred začiatkom som sa ti snažil vysvetliť, teda akým spôsobom teda ja prajem vám šťastnú ruku, šťastné slova, aby ste mali naozaj v dobrom, aby ste sa vyhli takýmto veciam. Ak je to niečo, teda čo sme porušili, teda nie som si toho vedomý, pretože minulé diskusie vždy prebiehali vo forme, ak sa aj hovorí o odmene, a to boli naozaj siahodlhé diskusie, dokonca ešte za teda terajšieho pána starostu a teda v jeho predchádzajúcom období, kedy sa zo zákona hovorí, nemôže to sa nazvať odmena, ale je to napríklad zvýšenie platu, ale v našom slovníku sa hovorí o odmene. V konečnom dôsledku ide o to isté, aby sa zvýšil plat, respektíve sa dala odmena. V minulosti sa udiali aj teda také veci, že my v rámci tejto diskusie sme určili percento, ale v konečnom dôsledku, a ak som to dobre pochopil, nakoniec aj pani pracovníčka to opravila, sa jedná o konkrétnu sumu. Pretože, myslím, v rámci tej diskusie, možno, že sa to aj niekde na tej nahrávke nachádza, nevedeli sme presnú sumu súčasného platu, preto ja som navrhoval, aby to bolo vo výške 1 mesačného platu. Po zohľadení všetkých tých zákonných možností, ktoré hovoria teda o tom, že by to nemalo presiahnuť ten stanovený limit, o ktorý si tu spomínal, tak to bolo rozdelené do 2 mesiacov. Vzhľadom na to, že už bol november, tým pádom, dobre, ak si dobre pamätám, zostávali iba 2 mesiace, tak vychádza z toho logicky, že to budú 2 posledné mesiace. Takže ja už nevidím iný dôvod, keď to majú byť 2 mesiace, sú posledné 2 mesiace, tak sa pýtam vás, ako by ste to inak pochopili. Z tohto dôvodu naozaj nevidím žiadne pochybenie a dokonca teda nevidím dôvod, prečo by to nemalo byť vyplatené. Ak sú problémy s tými nasledujúcimi ustanoveniami, ktoré si spomínal, či to bolo podpísané, na to už ja nemôžem odpovedať, to už myslím, že pani starostka, alebo teda ak chce, nech sa ešte vyjadrí. Ale čo sa týka samotného návrhu, ako aj spomínal pán Tomiš, teda Jaro, tak z tohto dôvodu, čo už bolo spomenuté, že sme chceli odmeniť, a teda bolo to môj návrh, za celé 4 roky neprišlo k žiadnemu vyplateniu odmien, inými slovami zvýšeniu platu. Z tohto dôvodu teda prišiel ten návrh môj, ktorý bol podporený aj ostatnými poslancami. Z tohto dôvodu, teda opakujem teda niekoľkokrát už, pokiaľ to nie je splnené nami, tak ako doporučoval Jaro, tak doporučujem aj ja, aby ste vy súčasné, teraz zastupiteľstvo, prijali tento návrh, pokiaľ neboli naplnené všetky zákonné, neviem, limity, predpoklady a tak ďalej. Dobre, takže aby sme aj ľudí nezdržovali, to je z mojej strany asi všetko. Ja si myslím, že už ako morálny ako morálny základ to má, a už len z toho dôvodu hovorím, že za celé to obdobie sme k takejto veci nepristúpili. Dobre, tak to je moje odôvodnenie aj voči občanom, aby porozumeli, prečo sme sa snažili dať odmenu. A to, že to teraz, poviem, by nemalo prejsť, sa mi zdá nie je úplne fér. A keďže existuje na to náprava, ako si spomínal, pokiaľ teda my sme pochybili, máte ešte vy tú možnosť. Preto by som vás touto cestou chcel poprosiť, aby sme tu možno dlhšie nad takouto vecou, v tejto chvíli poviem drobnosťou, nesedeli viac, ako je potrebné. Ďakujem. Ja len ako záver k tomu, že ja nijako neberiem právo vám, predchádzajúcim poslancom, rozhodnúť o zvýšení platu alebo o preplatení dovolenky. Ako v žiadnom prípade. A nijako ste ani nepochybili. Proste len nečinnosťou bol vyvolaný stav, ktorý nastal. To je všetko, čo popisujem. Ja vám nemám za zlé, či ste čakali alebo nečakali, ja som len cítil ako normálnu ľudskú slušnosť dať vám o tom vedieť, že čo ste vyvolali tým stavom,
že ste nekonali. To znamená, ak nebola zápisnica podpísaná, tak zo zákona to proste nie, že ja som si to vymyslel. Ten stav nastal zo zákona. A rovnako zo zákona je teda ten súčasný stav, že ak zápisnica alebo ak uznesenia neboli podpísané a vy už nie ste poslancami, tak my budeme tí poslanci, ktorí o tom môžu alebo nemusia, ale ani nemusia rozhodnúť. Z tohto nebude uznesenie. Má ešte vládnu k tomu? To nedávam hlasovať. Ďalší bod nasleduje diskusia. Ešte teda v rámci rôzneho, je tu jeden bod. Viete, takto, že mysleli sme si, my keď sme sa stretli, sme si mysleli, že budeme mať pozvánky, všetko nachystané podľa zákona, aj ten program sme tu lepili teraz. Na začiatku som bol trošku z toho rozhádzaný, čo ste aj zbadali, takže dávame dokopy, aby to bolo v poriadku. Takže ešte musíme zrušiť, keďže ich dneska neustanovujeme, musíme zrušiť komisie, ktoré boli zriadené v uplynulom zastupiteľstve, ale iba na čas do prvého zasadnutia, pretože sa rozhodujeme, že ktoré komisie zriadi obec do ďalšieho volebného obdobia. Že či budeme mať tie komisie, ktoré boli, neviem koľko ich bolo, či 4 alebo 5 alebo koľko. Takže teraz dávam návrh, aby sme zrušili všetky komisie. Rada asi nebola, že? Rada nebola. Takže, aby to bolo v poriadku, tak dávam návrh, aby sme zrušili všetky doterajšie komisie, ktoré boli zriadené pri obecnom zastupiteľstve v uplynulom období. Na tom ďalšom, ako som povedal, zriadíme nejaké, ale možno, že ich zlúčime, nebude ich toľko a budú tie, ktoré sú ozaj potrebné pre ďalšiu činnosť a bežný život. Takže kto je za to, aby sme zrušili všetky komisie zriadené pri obecnom zastupiteľstve v uplynulom volebnom období, nech zdvihne ruku. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Myslím si, že tie body potrebné, ktoré sme mali na dnešnom zastupiteľstve prerokovať, sú prerokované aj schválené. Teraz by sme mali pristúpiť k tomu, zapisovateľa sme. No, takže ešte overovateľov zápisnice. Zapisovateľka je pani Uramová a overovateľov pána Hornáka. Marek, môžeš byť? Marek Papijan. Takže má niekto iný návrh? Takže zahlasujeme. Kto je za to, aby overovatelia boli títo dvaja páni? Ďakujem. Teraz by sme mali vlastne návrhovú komisiu požiadať, aby prečítala, potom dáme diskusiu a záver. Takže poprosím návrhovú komisiu, aby prečítala uznesenia. Návrhová komisia navrhuje uznesenia v tomto znení. Obecné zastupiteľstvo v Dolnom Lopašove berie na vedomie
Výsledky voľby starostu a volieb do obecného zastupiteľstva. Vystúpenie novozvoleného starostu. Obecné zastupiteľstvo konštatuje, že novozvolený starosta obce, doktor Jozef Petušík, zložil zákonom predpísaný sľub starostu obce. Konštatuje, že zvolení poslanci obecného zastupiteľstva zložili zákonom predpísaný sľub poslanca obecného zastupiteľstva. Boli to títo poslanci: Jaroslav Hornák, Marek Fabián, Mária Jurkasová, Milan Máčalka, Jozef Mnešický, Dagmar Piešťanská a Jakub Tomiš. Ďalej obecné zastupiteľstvo v Dolnom Lopašove poveruje poslanca Mareka Fabiána zvolávaním a vedením zasadnutí obecného zastupiteľstva v prípadoch podľa paragrafu 12, odsek 2, prvá veta, odsek 3, tretia veta, odsek 5, tretia veta a odsek 6, tretia veta zákona Slovenskej národnej republiky 369 z roku 1990 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Obecné zastupiteľstvo schválilo mandátovú komisiu v zložení Dagmar Piešťanská, Jozef Mnešický, Milan Máčalka. Ďalej obecné zastupiteľstvo schválilo návrhovú komisiu v zložení Marek Fabián, Mária Jurkasová, Jaroslav Hornák. Ďalej obecné zastupiteľstvo schválilo plat starostu v zákonnej minimálnej výške 1360 eur. Schválilo taktiež navrhovaný rozpočet na rok 2015. Ďalej schválilo sobašiaceho Mareka Fabiána, sobašný deň v sobotu a sobašné miesto, sobašnú sálu kultúrneho domu. Ďalej schválilo komisiu na ochranu verejného záujmu v zložení Mária Jurkasová, Dagmar Piešťanská, Jaroslav Hornák, pričom za predsedu komisie bola schválená Mária Jurkasová. Ďalej schválilo zrušenie všetkých doterajších komisií, ktoré pracovali pri obecnom zastupiteľstve. Ako overovateľov schválilo pána Hornáka a pána Fabiána. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k rozpočtu obce. Ale programový rozpočet na rok 2016 a 2017 sme zobrali na vedomie. Má niekto nejaké doplnenie? Keď nie, tak dám hlasovať o uzneseniach, tak ako boli prečítané. Môžem? Môžem dať? Takže dávam hlasovať o uzneseniach. Nebudem jednotlivo, dám všetky, keďže neboli výhrady. Je to možné? Nie. No však? Že či dávam jednotlivých alebo o celom uznesení. Tak dávam hlasovať o navrhnutých uzneseniach, tak ako boli prečítané. Kto je za, nech zdvihne ruku. Zdržal sa niekto hlasovania? Nie, nikto proti, nikto. Takže teraz je ďalší bod, diskusia. Môžem v tej diskusii, by som sa vám chcel ospravedlniť za ten úvodný lapsus, ktorý sa stal
keď som sa chcel pripravovať na toto zastupiteľstvo, tak som začal si písať čosi a hovorím, že tak skúsený kozák, ktorý nemal problém vystúpiť pred plénom aj v zahraničí, aj pred starostami a primátormi obce, tak som si nepísal nič, napísal som si to tak v bodoch. Ale trošku sme boli, priznám sa, rozhádzaní, keď sme si začali vlastne pripravovať ten program tu. Takže prepáčte mi ten lapsus, dúfam, že sa to nikdy už v živote nestane. Malo to byť slávnostné, sám som z toho hotový, ale jednoducho i takéto veci sa stávajú. V rámci tejto diskusie tak by som vám chcel ešte pred záverom tohto zasadnutia, než ho vyhlásim, popriať, ako som začal, že je predvianočné obdobie a všetci si budeme želať pohodu a radosť. Takže vám prajem pohodu v domácnostiach, pohodu medzi susedmi, pohodu v celej dedine a keď bude pohoda v celej dedine, tak bude pohoda vo všetkých dedinách a snáď bude lepšie aj dobre na Slovensku. Radosť, aby ste mali ozaj radosť z toho všetkého, čo ste vykonali a čo ešte vykonáte. Mám poznačenú ešte dôveru. Dôveru. Bez dôvery nič nejde. Ak nie je dôvera medzi ľuďmi, tak veľmi ťažko sa robí. Takže prajem každému z vás, z nás, aby sme si dôverovali. Tú dôveru ste nám dali v tých voľbách, takže dúfame, že tú dôveru nikdy nesklameme, že vás nesklameme a budeme robiť tak, ako sme svojím podpisom potvrdili, podľa najlepšieho vedomia a svedomia. Tvorivé nápady. No, tvorivé nápady budeme potrebovať nielen od obecného zastupiteľstva, ale aj od občanov. Samozrejme aj kritické sú treba, ale kritické to sú len také malé kopančeky, že aby sme išli, aby sme sa zamysleli, čo zle sme urobili. Ale nikto to nerobí vedome. A ja vám sľubujem, že vedome dôveru určite nikdy nesklamem. Z tých skúseností, ktoré mám za tých 20 rokov, som si vyrobil veľa nepriateľov. Ale nie vedome, ale nevedome, pretože som nesplnil žiadosti občanov, ktoré boli nad rámec zákona a povedal som, to sa nedá. Takže to boli tie nevedomé ukrivdenia občanov. A na záver tu mám ešte úctu k prírode. Chodíme do prírody a pozeráme, čo sme schopní urobiť. Nedávame veci tam, kam patria. Čakáme, že to urobí niekto druhý, len my nie. Vždycky čakáme, že začne to ten druhý, ale musíme začínať od seba. Keď začneme od seba, tak potom bude aj pekná príroda, aj príjemný život, aj spolupráca a všetko. A budeme hrdí na Slovensko, že aj Slovensko je také čisté ako Rakúsko, Švajčiarsko. A bude tu malé Švajčiarsko. Takže ďakujem vám, že ste prišli. Prajem vám príjemné prežitie Vianočných sviatkov, milosti plné, požehnané Vianočné sviatky, zdravia, šťastia a spokojnosti. Ďakujem pekne. Nech sa z občanov, nech sa páči, ak ma volá kto. A teda pozývame vás všetci na zasadnutie obecného zastupiteľstva, tam sa môžete vyrečniť. Nie na ulici, ale na obecnom zastupiteľstve. Ak chceme, môžeme. Budeme takto verejne, alebo sa dohodneme. My sa dohodneme potom, keď po závere. Takže dozviete sa tak, ako zákon ukladá, dozviete sa o ďalšom zastupiteľstve, ktoré bude pracovné. Má volá kto nejakú otázku do diskusie? Ak nemá, tak ďalší bod je záver. Tak ešte raz ďakujem všetkým, ktorí ste sa zúčastnili, ďakujem pani starostke, že zostala až do konca. A tešíme sa na spoluprácu. Príjemný
príjemné sviatky ešte raz za všetkých, aj za poslancov, aj za mňa.